veľkým potleskom doktora Joachima Exita a jeho vokalistku Sandru! Pekný dobrý večer, pán doktor. Dobrý. Pekný dobrý večer. Dobrý, veď hovorím. No, čo teraz? Však poď ďalej. Mám ťa vyšetriť, alebo čo? Kici! No tak teraz vážne. Ideme asi ešte od príchodu. Neboli sme na to pripravení. Dobrý deň, pán doktor. Večer, ty krava. Tak dobrý večer, pán doktor. Dobrý. A kde je Sandra? Kto? No, vaša vokalistka. No, Sandra nemohla prísť, hľadá dentálnu niť. Roztrhla sa jej niť. Prosím? Dentálna niť sa jej roztrhla, ju hľadá. Iné som rozumel. Dobre, no. Tak. No, ale povedzte, kým príde ešte, ako ste ju objavili? Bol to nejaký konkurs, alebo... A tak bol raz u mňa v ordinácii a pri vrtaní zubu som zistil, že má neuveriteľne silný hlas. No, až taký, že mi vyprázdnila celú čakáreň. Jasné. Čiže vy ste vlastne na základe jednej návštevy objavili vokalistický talent. Presne tak, áno. No, vtedy chodí so mnou ako moja vokalistka. Výborne. Ja hádam, využijem čas, kým Sandra príde, aby som vám mohol položiť zo pár otázok. Vie sa o vás, že ste sa práve vrátili, že ste boli v Angole, hej? V Angole? Nie, v Angole, štát Angola. A že ste odtiaľ priviezli veľmi zaujímavú metódu kastrácie mužov. Mohli by ste nám o tom niečo porozprávať? Áno, tak je to veľmi jednoduchá metóda. Hej. Do pravej ruky si vezmete jednu tehlu. No. Do ľavej druhú. No a bum, však. Nie je to predsa len trošku bolestivé. No tak musíte si dávať pozor, aby sa vám nedostal prst medzi tehly. Sandra stále nechodí, tak ja by som si dovolil sa spýtať, moja priateľka Radka Rajdová má taký problém. Ona spadla z koňa. No a čo? Niečo sa jej stalo? A tak trošku si udrela hlavu o nočný stolík, viete? Andrej, ja si myslím, že by bolo najlepšie, keby si išiel Sandru pohľadať. No áno, určite, ja už iba na záver, pán doktor, keby ste bol taký dobrý, ja tu mám moju diagnózu, že by ste sa na to pozreli, lebo môj obvodný sa v tom nevie. Ukážte. No, tak nie je to povie, čo toto. Čoho? V kolene máte vodu, v žlčníku kamene, v moči piesok. Tak ešte mi poveste, že mám vo vajciach cement a môžem stávať, nie? Pán doktor, ale vidím, že Sandra tu ešte stále nie je, tak aj ja využijem príležitosť a v mene vašich divákov vám položím niekoľko otázok. Hneď na úvod je tu jedna sťažnosť od pani Blanky Zúfalej z obce Bláhová. Pán doktor, ja som minule prišla do vašej ordinácie, tam boli takí dvaja doktori. To je ona? Boli tam takí dvaja doktori, ktorí mi povedali, aby som sa vyzliekla, otočila a predklonila. Potom sa začali smiať a poslali ma preč. Čo to máte za doktorov? To boli maliari. Ďalšiu otázku má Eugénia Zbuchnutá, bola u vás na vyšetrení a rada by vedela, ako dopadli jej tehotenské testy. Áno, tak pre pani Zbuchnutú mám veľmi dobrú správu však. Moment, ona je slečna. No tak potom zlú. Ďalší pacient, Vladimír Pinďur z obce Stratený les, potrebuje poradiť. Pán doktor, mám prirodzenie dlhé 3 cm. Môžete sa k tomu vyjadriť? Nemôžem. Áno, tak Vládko si bude musieť poradiť sám. No, neviem.
Mária Burlivá z obce Ťahavé. Pán doktor, moja dcéra má od rána strašne vypúlené oči a taký prestrašený výraz. Čo mám robiť? Tak nech jej skúsi povoliť gumičku vo vlasoch. Sandra už je tu a naozaj včas, lebo to bola posledná otázka. Sandra, kým začnete spievať, povedzte nám niečo o sebe. No, ona moc nemôže hovoriť. Aha, a prečo? Ja som vám hovoril, že je mojou pravidelnou pacientkou. No. Ale ako bude potom spievať? Tak ona tam moc nespieva, však hovorím, že len vokalistka. Aha. No dobre, takže ja vás uvediem a budete spievať. Áno. Milí diváci, a v tejto chvíli vám svoj krásny duet prídu zaspievať doktor Joachim Exitus a vokalistka Sandra. Kreslo u mňa nik nesmie stáť. Neutekaj mi, hneď sa vráť. Chcem tvoje ústa aj postýkrát. A už cítim dých z tvojich úst. No a teraz mi zas hryzieš prst. Viem, že dneska ráno si jedla bol. To nič, to bol iba for. 6 blom, máš už 6 blom. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blom, máš už 6 blom. Čo bude s ďalším termínom? No tak prídi zas, na kedy ťa objednám. V ordinácii je pusto, keď som sám. Ja som veľký mág a ty si malička. Kazí sa ti stolička. Vždy ti rád dám môj amalgám. Do otvorov, čo vyvrtám. Zas máš kazou 6, nesmieš jesť čokoládu ani sladké hodí 6. 6 blom, máš už 6 blom. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blom, máš už 6 blom. Čo bude s ďalším termínom? 6 blom, máš už 6 blom. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blom,